držiteľ vodického preukazu, čiže som takisto vodič. To, že som si ja vybral ako dopravné prostredie bicykel, je moja slobodná voľba. Nemáš právo čo ma obmedzovať na ceste, takisto využívam cestu ako ty. A ak máš nejaký problém pochopiť to, že ja idem na bicykli a ty nie, kľudne si to skús, choď na bicykel a začnem ja po tebe trúbiť a možno pochopíš, jak sa my cítime potom ohrození na tej ceste. To, kde je cyklistický chodník, akceptujem, tam by mal cyklista samozrejme chodiť. Bohužiaľ vieme, že sa tam nachádza dosť veľa chodcov, mamičiek s kočiarikmi a tak ďalej, ale hovorím stále, musíme sa rešpektovať. Takisto, ak ja idem po ceste a niekde cyklistický chodník bohužiaľ nie je, pretože nemáme dotácie v meste natoľko, aby sme všade robili cyklistické chodníky, tak využívame my cyklisti aj cestu. A tých 90% známych, čo mám, má takisto vodické oprávnenia, čiže sú vodiči. To, že idú na bicykli, je ich samozrejmosť, samozrejme ich slobodná voľba, že idú na bicykli. Ty by si mal naopak vodič ďakovať za to, že ideme na bicykli. Čiže také rýchle vyjadrenie, čo sa týka versus vodič cyklista. Samozrejme sú cyklisti dementi, tak ako ja, ale musíme sa akceptovať, o tom to je a bohužiaľ netrúb na mňa proste. Takisto tvoja cesta, ako aj moja. Ja som takisto vodič, čože ešte raz. A ďakujem.